Cítite vo vašom tele záťaž? Cítite záťaž vo vašom živote? V akých oblastiach? Sú totiž oblasti, s ktorými vám nevie hocikto pomôcť. A verím tomu, že ako o tom začínam rozprávať, viete presne, o čom hovorím. Existujú totiž v našich životoch záťaže, s ktorými sa nevieme na hocikoho obrátiť, a ak sa aj obrátime, často nám nedokáže pomôcť. Takto to majú aj vysokocitliví ľudia. Nie každý im vie pomôcť, nie každý ich vie pochopiť, nie každý ich vie nacítiť. A nie každý im vie pomôcť odblokovať záťaže, ktoré ich cestou života sprevádzajú a nie sú už pre nich príjemné. Takže ak viete, že táto časť, o ktorej hovorím, sa vás týka a máte tému, s ktorou už dlhodobo neviete pohnúť a nepomáhajú žiadne workshopy, nepomáhajú žiadne klasické coachingy, nepomáha psychoterapia ani čítanie kníh, vedzte, že je čas, aby sme tieto ťažkosti a záťaže už definitívne odstránili. Keby niečo, viete, kde ma nájdete.